Vítam vás, dámy a páni. Vojaké plány po slovensky. Čau, Kubík. Kuky. Dobre, máme tu 5 legendary sardropov a prvú má Bebekex. Bebekex, ideš, počkaj. No tak to som zvedavá. Lol. Pripravte sa. Za 3, 2, 1. No, nie. Hej jo. OK, idem ja. Spider. No. Frank. No. To je Skina dobré. Franka. Ide Cookie. Cookie. Poď. Cookie Michael Jackson. Daj to dobré. Ďalší skin. Ja som Kita. Nemám lak. Bohužiaľ majú taktiku, čo sme otvárali u mňa. No dobre, chvíľku si musíme počkať a skúsime, že či nám tam padne nejaký brawler. Spider. To je moja taktika. Čo by si chcel mať v Legendary Star Drope? KitKat. KitKat. Áno, KitKat. Mám rád. Áno, KitKat. Ja by som chcela mať strašne Piperku. Ty nemáš. Piper je mega Nemám OP. Piperku. Dobre, 3, 2. Ľudkovia, žiadny hejt proti Piperky. Áno. Piperky. Dobre, ideme. Dámy a páni, tu tam máme Otisa. Takže táto taktika možno funguje real. Takže ešte skúsime túto. To je mega. To budem ja otvárať? Možno. Neboj sa, neviem. Že moja taktika vždy ako zaberá. Hej, Cookie a Bebekex, kámo. Otisa sme dostali. A my Takže ľudkovia, napíšte do komentárov, ako sa dneska máte. Ale že čo si dostali si to 5 let, že si sa... Dobre, 3, 2, 1, poď. Barley. Bar. A ja som ho dostala. No, takže, Druhej. dostali sme túto Star Powerku, Dobre, ale lepšie je táto. Nový skina bola. Presne, čo? Tento už mám. Takže tento sme dostali. Dáme páni, tento skin, Barbarian King Bull, už sa nedá získať. Čo sme to ešte dostali? Nám sa mi zdá. Barley. Ňam. Dobre, dáme si tento pin. A my sme hneď, pretože ideme na ďalší účet. Dobre, sme na ďalšom účte. A mali by sme si dať asi Don't Disturb, aby nás tu niekto nevyrušoval. Ako fakt. Dobre. Ideme do shopiku. Máme tu 5 legendary star dropov. Ideme našou taktikou. Teraz ideš ty. Dobre. Mne ide Cookie. Nie, ide Speed, lebo ty si otvárala Bebekex, takže ide Speed. A potom budem ja. No dobre. Chvíľku si ešte počkáme. Dáme páni, bodaj by mi tam padol kit. Bodaj by. To nemáš. Bodaj by. To ti vážne držíme palce. No, Ja som to dúfam. Počkám si ešte 15 sekúnd. 15, A nezabudnite dať like a odber. No, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideme. Poď. Aj mne to chýblo. Dobre, Nevadí. Ja. Nevadí, Cookie to hádam dá. Počkaj. Musíme sa na niečo pozrieť. Valerio, mám na kolótka. Ja máte vine? A to je dobré. Ja som ani nevedel, že mám tento skin. To bol taký komonský den. Idem ja. Ide Cookie. Dobre, No takže Cookie, držíme ti palce. Presne tak. Ja mám také šťastie, že mi nič nepadne, takže... Takže. Chvíľku to nechajme. Myslíte si, že padne kit? Pardon. Nás nevšímajte, teda môj hlas si nevšímajte. Dámy a páni, niečo vám musím povedať. Cookie si prdol. To ja ne. No, dobre, pekne. Neprdol, ty si ustrala. Ja som si neprdol, ty si ustrala. Je to od teba. Máme tu tento a tento skin, ktorý je veľmi pekný skin. OK.
Teraz otvára naša Bebekeks. Lebo je... Ale dámy a páni, je to veľký úspech, padlo nám otis. Takže Mega otvor to už. Otvor to. Ne. Otvor to. Ne, Je to na 10 sekúnd, mojom- 10, 9, 8, 7, 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O jasne, nič. A tak ja neviem, nič mi prečo nekydne, je. nič mi nekydne, nič Ale mi však to je nekydne. dobré, nie? Presne tak. OK, ide Ideš ty. Kubík a ja idem posledný. OK. Tak ako viete, každý má lak, ale on má Speed má strašne dobrý lak. No, nekýdol Piper, Ash a Buster. Dávajte lajky a odobery, prosím vás. Dobre, poďme. Aby sme vám... Lak. No, to je docela dobré. Aby sme vám mohli natáčať ďalšie takéto videjka. Presne a... Alebo pomôcky na Brawl Starse. No, hej. Takže nezabudnite odoberať. A kto nás odoberal, tak vám veľmi pekne ďakujeme. Že? S potešením. Inak máš melody? Dobre, ho nemal. Dobre. Potom ešte niečo na videu si vybavím s ním, aby to ukázal, lebo je to strašné divné na melody pin 1. Prosím vás, dáme pomoc, lebo Bebekexu spieva jak šibnutá. Dobre, 3, 2, 1, poďme. Aby ste vedeli, ona má niekedy psychický záchvat. Pani, je to tam, máme Amber. Dámy a pani, je to tam, máme Amber. Máme Amber. Dámy a pani. Dámy a pani. Je to tam, podarilo sa to, je to tam, dámy a pani, máme Amber. Bravo. Prepíname sa na účet doby. A teraz A ja sme idem. na ďalšom účte, kde to ideme otvárať. Takže teraz ide Bebe. ide Bebekek. Je tu Bebekex. Hej, je tu náš Bebekex. Je tu jediný na zemi Bebekex. Hej, Bebekex. Svätý strár drobnočerný. Amen. Čo mám je? To čo je dneska, dámy a pani? Bože môj, dámy a pani. Ja hovorím, že moje spievanie pomáha. Dámy a pani. Dobre, idem ja. Lebo... Poďme. No jasne. Dobre, Ten skin. blbý. Skin. Idem ja. Ide Kubík. Slay. A potom idem posunú ja. I'm gonna slay. star drobnočerný. Spíva. Ten brawler, čo ti chytne, bude začínať na... Bude to... Počúvaj, bude to Mythic Brawler, čo ti teraz chytne. Alebo Epic. Bude to Mythic. Poď. Epic. Skin. Dobre. Áno. Ten som... Jak to šlo? Dámy a páni, nám sa to laglo. Dámy a páni, máme jednu star dropu naviac. Není možné. To čo? Dámy a páni, nám sa to laglo. Dobre, skin. Nita. Tu mám. Nitu. Dámy a páni, nám sa to laglo. Máme o Otvorme to všetci naraz. 3, 2, 1. Sakura Spike. Dámy a páni, to čo je dneska? Sakura Spike na Dámy kydla. a páni, toto je že najlepší opening a za chvíľu sme tu. A našli sme ešte jeden tajný účet a ideme to otvoriť. O ktorom jeho Dobre, mamka ide Bebekex. nevie. Prosím ťa, Pane Bože, aby si mi dal dobrý star drop. Tan. Preto mi Nie. Chápeš? Ale star poverka, to je dobré. To je také, viete, čo to je pre mňa? Viete, čo to je pre mňa? Tu... Nevieme. Dobre. Chill. Dobre, chill. On sa to zase buglo. More jedno. On sa to zase buglo. Ja viem. More. On sa to možno zase buglo. Jeden. Kubo, ide? Ja to znova bugnem, lebo Dúfam. počkáme si, keď uvidíte, keď tu bude.
No, dobrý. No, Ja som chcel povedať, že za 10 sekúnd. dámy a páni, možno sa nám to zase buglo, takže... Nebuglo, škoda. No dobre, zase sa nám to už nebuglo, ale pár razy sa nám to už buglo. Ide Bebek Iba X. 2 razy sa nám to buglo, ale... No, takže tentokrát nebudem spievať. Užite si prázdniny, píšte všetko, čo ste zažili a my vám budeme vytvárať ďalšie videjka. Presne tak. A niekedy aj s Bebek Xom, alebo aj s našim Bukým. No a už to dobre, čakaj. Nechaj ruky do Legendary. Ale chcem ich upozorniť, aby proste si dávali pozor, keď budú chodiť vonku, lebo tí naši noví vodičovia, tí nie sú úplne najlepší. No dobre, už to otvárajú. No takže 3, 2, 1. Nepadne. No jasné, dámy a páni. Dneska už tretí bravler. Čo vám je? Dobre. 3, 2, 1. Poď. No jasné. No jasné. Škoda, že sa to znova... Nie. No jasné, dámy a páni. Dámy a páni, my sme mali teraz veľmi veľké laky, pretože nám padla 2 legendary bravlery. Akože toto už nie je real, a čo nám padlo normálne. Amberka, to je sveté. Ako Pán Boh svätý. Že? Ideme si otestovať. Pani padla nám Amber v tomto openingu. Najviac OP opening. Takže ja si myslím, že každý by si to mal otvoriť a... Ja rozmýšľam, že si znova založím ešte doma účet. A ja rozmýšľam na tým. Dámy a pánové, ja musím skákať, lebo ja mám takú... Neviem. Lebo sme v... Holá SB, kamo. To je meno. Čo? Borec sa volá Holá SB. Vypalíme trávu. Aha, ja vypalujem trávu, kamo. My vypalujeme trávu. No jasné, Teraz vidíte, ako hrá Ember. Ako Ember, to není moja srdcovka zase. Radšej Crow, aby som chcel. No, to mám tiež na vašom účte. Dobre, rád. Naučil som ho novú taktiku aj s tými Legendary, aj s nosom otváranie. A tam je posledné finálové kolo a týmto kolom to všetko môžeme zakončiť. Dámy a páni, padol nám dokonca aj Otis, takže ja si myslím, že toto bol veľmi dobrý opening. Takže... A k tomu zadarmo troche. Presne tak, dámy a páni. Takže teraz, kto ste to nevybrali, tak si to okamžite chodte vybrať. Takže... A na druhom najviac videu oferka, čo tam je. Na druhom videu vám asi zahráme všetci. Presne tak. Presne. Nám padli, alebo... Áno, dámy a páni, na budúce video bude so všetkými trami budeme hrať. Presne tak, dámy a páni. A na budúce videjku napíšte, čo vyhrali v tých Stars rokoch. Presne tak. Ale až na budúcom. V tomto máte napísať, ako sa máte. Potom na tom na budúcom videu, prosím vás, napíšte proste, kto je podľa vás lepší. On, ja alebo ona. On myslel Spider, čo som ja. Alebo, počkaj, ty si s PowerPointom? No, na čo mi budú PowerPointy, keď ich mám dosť. Jej, tento skin som ani nevedel, že mám. Dámy a páni, toto bol najviac OP opening. A dostali sme jasne, že aj Henka. Takže ja som za to veľmi rád a budeme sa od ďalšieho videa. Tak čau.